Milí diváci, vítame vás v našej farnosti svätého Filipa Jakuba vo Viničnom, ktorá bola zriadená vyčlenením z Pezinskej farnosti roku 1725, 6. marca. Počet obyvateľov je približne 3000. Tento nárast spôsobil príchod mladých rodín za prácou do Bratislavy. Duchovný život našej farnosti veľmi ovplyvnili ľudové misie. Stretli sme sa v aktivitách, ktoré nás vzájomne zbližujú. Aj na moje prekvapenie som sa ocitol nielen v základnej škole, ale aj v práci s deťmi v materskej školke. Priebežne sa stretávame v kostole, kde máme katechézu rôzneho typu, spevom, pohybom, premietame si rozprávky, alebo hľadáme svätú Annu, Bernadetku, Máriu a objavujeme tajomstva našej viery. 14. februára 2008 vznikla Bratislavská arcidiecéza. Taktiež v tomto období naša obec si pripomínala 800. výročie písomnej zmienky o vzniku. V apríli toho istého roku prišiel do našej farnosti dôstojný pán Alberty Štefan. Jeho pričinením sa zvýšila duchovná obnova našej farnosti. Spoločnými silami sme začali robiť rekonštrukciu fary a následne rekonštrukciu nášho farského kostola. V januári tohto roku sa nám podarilo zrekonštruovať kompletne zvony našej zvonice, ktoré už boli za zenitom svojej životnosti. Kostolník som začal netradične. Pred 46 rokmi farníci došli a povolali ma. A ostal som, ako sa povie, že mimo. No ale postupne, ako to išlo rokmi, tak som sa prispôsobovala. Konečne som sa dostal k tomu, že ten kostol je vlastne pre mňa obohatením po cirkevnej a duchovnej stránke. V našej farnosti máme spoločenstva Ružencového bratstva, rodiny Nepoškvrnenej, Boského srdca Ježišovo a potujúcu kaplnku Panny Márie. Pred svätými omšami sa modlíme posvätný ruženec. Pán farár nás ako mladé rodiny pozval, aby sme sa zúčastňovali v týždni aktívne svätej omše. Znamená, aby sme si vybrali v týždni jeden deň, kde sa ako rodina, celá rodina aktívne zúčastníme. To znamená, že čítame, spievame, ministrujeme a aktívne pomáhame. Túto myšlienku by sme chceli aj posunúť a ponúknuť iným farnostiam. Taktiež sa v našej obci Vinične organizuje 24-hodinová adorácia mužov. Po blahorečení sestry Zdenky Šelingovej v roku 2003 vo farnosti vo Viničnom pomaly sa šírila úcta k novej blahoslavenej. Až natoľko, že pán farár požiadal provinciálnu predstavenú milosrdných sestier Svätého Kríža o možnosť mať relikvie vo farnosti. V roku 2012 priniesli milosrdné sestry Svätého Kríža relikvie sestry Zdenky, ktoré sú umiestnené v oltári tomto kríži. Tiež k šíreniu úcty blahoslavenej sestre Zdenke sa nám podarilo vytvoriť medailu v spolupráci s mincovňou Krevnica, kde je vlastne jej portrét a tiež modlitba svetorečenia. Na príhovor blahoslavenej sestry Zdenky sa vo Viničnom udialo mnoho uzdravení a ja osobne som bol na jej príhovor uzdravený z vážnej nemoci. Od roku 2015 pôsobíme ako občianske združenie Viničiar. Tohto roku si pripomenieme naše 10. výročie nášho vzniku. Naším prvoradým cieľom bolo obnoviť ľudové tradície v našej obci. Môžem povedať, že sa nám to
podarilo, a to v plnej miere. Obnovili sme tradíciu fašiangov, stavanie mája, jánske ohne. Naším cieľom je zúčastňovať sa aj na bohoslúžbách v kostole. Svojím vystúpením hlavne prispievame či už počas Vianočných sviatkov, alebo keď sú treba z misie u nás vo Viničnom, alebo hodové slávnosti. Ako vidíte, sme oblečení v tradičných ľudových viničiarských krojoch. Rukavce máme pôvodné, viničiarské. Základ tam tvorí krásna vyšívka, ktorú vyšívali ešte naše staré babky, prababky. Okrem krojov naši predkovia malovali ohništia v svojich domácnostiach. A ja som chodil a zažil som ešte dve malovkyne, ktoré žili. Bola to Alžbeta Petoprsta Jagarová a Pavlína Krasnanská. Ma to zaujalo a postupne som začal kresliť tieto nástenné malby. A taký nápad bol tu v obci, že by sme mohli voľakým spôsobom tieto malby, ktoré vychádzajú z pôvodných malieb, teda z horov, nakresliť aj na zvonicu. Nakoniec sa nám to podarilo, čomu som veľmi rád.